vôňou nadýchané izby zdobia vianočné stromčeky. Tie každoročne nechýbajú v našich domácnostiach počas najkrajších sviatkov v roku. S touto tradíciou je spojených viacero legend. Takýto stromček sa objavil prvýkrát v 7. storočí vďaka mníchovi. Ten svojich študentov v období Vianoc prekvapil prvým vianočným stromčekom. V 19. storočí sa už vianočný stromček rozšíril do zámkov vo Francúzsku, Anglicku, Nemecku či Dánsku. Z tohto obdobia pochádza aj prvá novinová správa o predaji vianočných stromčekov v Prahe. Vianočný stromček nazývali v niektorých častiach Slovenska aj jezuľan a mal zabezpečiť prosperitu. Preto naň pôvodne vešali jablčka a slamené ozdoby. V slovenských mestách predajú niekoľko 100 000 vianočných stromčekov. Každoročne pred najväčším kresťanským sviatkom si môžete kúpiť borovice, smreky či jedličky. No a či je pestovanie vianočných stromčekov úspešný biznis alebo mrhaním času, je na posúdenie každého z nás. Vianočný stromček však privodí najkrajšiu vianočnú atmosféru, ak sa pri ňom stretne porozumenie členov rodiny, pohoda a spokojnosť.